aj my hovoríme, pustite tie myšlienky, nedržte ich, a ono to môže vyznieť ako keby, že to je niečo, čo my dokážeme spraviť. Ale pravda je, že ono sa to udeje samé v momente, keď mne tá myšlienka prestane dávať zmysel. Vieš, čiže máš sluchátka, mal si tam deti, čiže môžem nahlas, že povedzme, nikto z nás nemá už myšlienky na Ježiška. Ale keď som mal, ja neviem, 4-5 rokov a 23.12. som si lihal do postele. Nemohol som zaspať. A keď som počul, že niečo vedľa šuchoce, tak tu mi začalo byť srdce, cítil som tú emóciu, lebo jednoducho Ježiško už akurát prišiel k nám a ja som si to prežíval. A keby vtedy niekto prišiel za mnou a povedal mi, že vieš čo, pustí to, nemyslí na to, tak sa to nedá. Lebo pre mňa tá myšlienka je pravdivá. Pre mňa má význam, pre mňa má zmysel, ja jej verím. Takže nech by som sa snažil akokoľvek, tak ju nemôžem pustiť. Ale už keď som bol starší a mal som 18 rokov a zistil som, že Ježiško nenosí darčeky, tak ako náhle prišla myšlienka na Ježiška, tak nedávala zmysel a odišla sama. Čiže ako náhle som si overil, že ten Ježiško neexistuje, tak tie myšlienky same prestali dávať zmysel. Ako náhle skutočne pochopíme, že my nevieme predpovedať, čo sa naozaj stane, tak to nebudem robiť. Ako náhle pochopím, že mám v sebe to, o čom sme rozprávali minulý týždeň, akúsi vnútornú navigáciu, niečo, čo mi povie v danom momente, čo mám spraviť. Ale povie mi to v momente, keď sa to deje, a nie 5 minút predtým. Tá naša vnútorná múdrosť nás dokáže viesť, odpoveda len na otázky, ktoré naozaj reálne existujú práve teraz. A nedokáže zodpovedať otázky, čo spravím, keď. Preto sa v tom zamotávame. Lebo snažíme sa uspokojiť nejakou odpoveďou a ona neprichádza, lebo neexistuje. A neviem, aká je vaša skúsenosť, ale ako keby tie nápady a tie riešenia v tých situáciách si nevymýšľam ja, ale prídu. Keby život fungoval tým spôsobom, že ako náhle sa niečo stane, tak to príde aj s odpoveďou. A je samozrejme, je jasná. Na rozdiel od premýšľania, kde sa zamotáme a hľadáme plusy, mínusy a podmienky, tak tu je to jasné. Čím viac to vidíme, tým menej nám dá zmysel živiť tie myšlienky, ktoré nás odvádzajú od toho, čo naozaj je.